Vážení páni, milé dámy, vítam vás na dnešnom zastupiteľstve zvolanom v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení konaném v Kultúrnom dome Hradná. Program ste dostali, takže žiadne úpravy by sme k tomu nedávali, preto bod číslo 1 otvorenie som prešiel. Bod číslo 2, určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice. Overovatelia Julia Kamasová či Harvančíková. Prepáč. A Tomáš Šefara. Dobre. Zapisovať Bambalaj. Keďže je prítomných 6 zo 7 poslancov označenia je schopné, prejdeme k schvaľovaniu programu. Dávam hlasovať, kto je za, aby program prebiehal tak, ako sme ho schválili. Ďakujem. A teraz by som navrhnul, že proste máme tu odborne spôsobilo osobu na územný plán a pani architektku, ktorá vlastne už začínajú pracovať na územnom pláne. Vyštrgali sme si vlastne, prečo máme tieto dve uznesenia schváliť a také, lebo bolo chybne stanovené, že vlastne rozširovanie, ale ideme v skutočnosti robiť nový územný plán, tak preto sa toto všetko schváľuje. Preto pýtajte sa odbornej spôsobilej osoby pani Slámkovej, vlastne čo všetko k tomu potrebujeme. Dávam slovo pani Slámkovej, aby nám vysvetlila, aký je postup teraz a ako budeme postupovať. No, chcela som si povedala, že ideme schvaľovať, áno, uznesenia, vypracovanie územného plánu a pre dotáciu, ktorá sa bude žiadať do 15. apríla, je posunutý termín. Čiže vždy bolo do februára, ale teraz sa zmenil nový zákon o územnom plánovaní, tak môže sa podávať od 1. apríla do 15. apríla žiadosť. Čiže tých 15 dní sa môže predložiť. Dáme taký krátky termín, tak preto sa snažíme, aby ste mali všetko nachystané čím skôr, aby sa to hneď akože poslalo do Bratislavy na úrad územného plánovania. A chybne nebolo, v podstate to uznesenie nebolo chybne prijaté. Poteraz zákon si nemusel mať akože schválený, že ide obec robiť územný plán. Doteraz to neplatilo. Až od toho nového zákona platí. Teraz prijali také prechodné obdobie je v zákone a tam je napísané, že obec môže obstarať územný plán a spracovať z týchto, akože keď má, tam začína od ľudsky, že keď môže ho schváliť obecné zástupiteľstvo, vždycky boli zmeny a doplnky, že keď môže požiadať, čo ja viem, hociaký občan alebo nejaký podnikateľ, ale ako poteraz to nebolo v zákone, preto a my keď robíme takéto zdôvodnenie, čo si posúvame, tak vždycky napíšeme, že to nebolo prijaté uznesenie na schválenie, lebo ten zákon to nevyžadoval. Poteraz to nevyžadoval, že to tam musí akože byť. Takže nebolo to akože chybné, čiže v tom čase to bolo také, že sa uvažovalo, že čo sa budú robiť tie zmeny a doplnky alebo nový územný plán. Tak nebolo nič chybne prijaté, preto tieto dve uznesenia treba, že sa ide urobiť územný plán a to druhé uznesenie je také, že ten územný plán nebude trvať dlhšie ako 3 roky od poskytnutej dotácie. To už sa prikladá k tej žiadosti o tú dotáciu na ten územný plán. Teraz sa spracoval ten postup, že vypracovalo sa ten návrh zadania. Ten návrh zadania bol pripomienkovaný všetkými štátnymi organizáciami a dotknutými orgánmi a tieto pripomienky všetky sa museli tam zapracovať, čo boli pripomienky a
potom sa dvakrát dával ešte na také stanovisko, čo sa týkalo životného prostredia, lebo to ide tak súbežne cez výstavbu a súbežne cez životné prostredie, ako posudzovanie vplyvov na životné prostredie. A tam sa muselo to 2 razy, starosta to tam akože muselo sa točiť, to sú také paragrafy 9a zákona o ochrane prírody a krajiny, tí nám dali kladné a teraz je to na tom paragrafe 20 na tom stavebnom úrade. Pre toto zadanie je potrebné, ktoré sa prikladá k tej žiadosti o dotáciu, keď bude schválené uznesením zastupiteľstva. Čiže my sme v tomto štádiu, že keď schváli sa to zadanie, keď nám oni ho odporúčia, oni ho zase prekontrolujú, či tam všetko je a či tie pripomienky, to všetko bolo zapracované a potom ho odporúčia vám akože schváliť. To sa prikladá k tomu, k tej žiadosti o tú dotáciu. Keď toto všetko bude ako schválené, tak sa začne spracovávať územný plán. Prieskumy rozbory už akože predtým si ten tým spracoval, tie už máme akože sú hotové, čiže začneme robiť ten návrh. Tento návrh, keď budeme ho mať v koncepte, tak sa predloží tu občanom. Nič sa nevie schváľovať. Sa neschváľuje až nakoniec ďaleko, ale zastupiteľstvo občanov nech sa k tomu vyjadria, nech si to každý pozrie, či jeho požiadavky, ktoré samozrejme sa dávali na obec, či sú tam zapracované, alebo nie. Alebo zdôvodnené prečo. Lebo aj keď my tie pripomienky, aj tie všetky požiadavky v týchto občanov zapracujeme, tak potom nastupuje štátna správa, verejné prerokovanie a orgány štátnej správy. A každý má svoj zákon. Jeden ide z ochrany prírody, tí sú dôležití, potom ide ochrana poľnohospodárskej pôdy, tí sú ešte takí dôležití, vodári sú teraz kladú také veľké podmienky a ten občan, aj keď to tam bude zahrnuté mať, čiže oni ho môžu zo zákona ešte stále vylúčiť tí ostatní. Viete, akože, aby niekto si nemyslel, že dobre, teraz my to tam dáme, zakreslíme a to tam zostáva. To nemusí byť pravda. To sú tie prerokovania toho územného plánu. Až keď toto prerokovanie prejde, tak sa to vyčistí a vy už budete vedieť ten návrh. Ešte sa to bude samozrejme posudzovať, ešte sa musí na to vypracovať taká správa o hodnotení strategického dokumentu, čiže o hodnotení toho územného plánu. Čiže aj tí spracovatelia to spracujú, ale opätovne sa to bude zverejňovať na stránke Ministerstva životného prostredia, ktorý zase sa to bude len pripomienkovať a potom vznikne to také záverečné posudok, ktorý zase príde posudzovateľ, taký posudkár, ktorého určí okresný úrad životného prostredia a potom vydajú záverečné stanovisko a keď to všetko sa dopracuje, tak ten územný plán bude spracovaný, postúpi sa na stavebný úrad na vydanie, sa to volá do Žiliny, na paragraf 25, ktorý zase opätovne to skontroluje a odsúhlasí, že ten územný plán sa môže schváliť. Toto je postup, takýto bude prebiehať. Nič nie je ešte zatiaľ, žiadny návrh hotový, nič nie je v predstihu, nič sa neschváľuje. Tak takýto je postup. Reálny, čo existuje, čiže to, čo sme potrebovali, tak toto prebiehalo. Ja by som teraz chcel, dobre, teraz mi to dali na okresný úrad, vlastne tam to už je asi týždeň, oni tam majú mesiac na to, do 30 dní. Oni si tých 30 dní držia. Ale mi sa to dá stihnúť, rozumiete, ešte stále je to predložené, čiže to bude do nejakého koľka toho? 20. som to dal. Marca, no a potom zastupiteľstvo. To by sme hneď... Aby sme mali ten papier schválený, aby sa tá dotácia mohla postupovať. Schválení čoho? Zámeru? Toho zadania. Zadania, tak. Tam prikladá. Áno. A toto zadanie, ktoré je na stránke obce, už je teda akože definitívne, či dá sa neviť? Nie, to je staré. To je nedopracované. To je nedopracované. Áno, to je to staré. Lebo aby sme boli obrazí, aby sme si niečo vyštandali, nášho kolegu sme dostali také niečo, že už bolo to aj vyplatené a nebolo ani nič zaplatené od obce, ani nebolo. To je to staré, ktoré sa
vyvesilo predtým, aby sa mohlo pripomienkovať a nakoniec sa zverejní to schválené, to také, aké má byť. Čiže my dnes schválime zadanie? Neschválime, Peniaze. To ešte stále na to pripomienkovať. Ale na tento dokument, ale akože schválime v podstate, že Chceme ísť do toho. Áno, že chcete to a ten podklad, aby bol nachystaný pre tú dotáciu. Nie len to skoro. A je tam, my sme teda to včera študovali nejakým spôsobom, potom tá dotácia musí byť vyčerpaná do konca novembra. Ona je do konca novembra, musí byť, ale tam sa akože je návrh a potom je čistopis, potom prerokovanie. Čiže to musí byť akože odovzdané na ten stavebný úrad, ako na to prerokovanie, návrh. A stihne potom akože všetko aj s týmito lehotami do toho? Do toho návrhu áno, lebo potom sa vie pokračovať, to nemusí byť ukončené. Nemusí. Tam návrh je tie 3 roky, čo je to... Áno, to čo tam sa zaviaže. Čiže my v podstate kvázi dostaneme nejakú faktúru, my ju vyplatíme. Vy ju musíte vyplatiť, lebo tá faktúra pôjde sa dať na refundáciu, oni do konca decembra vám preplatia. A tam je tá lehota tých 3 rokov, keď to vyspravíme, musíme dotáciu. Potom sa vrátila. Tak to je Čiže my musíme mať do konca roka schválený len návrh. Ako? Len návrh toho územného Návrh, plánu. ale vy nebudete nič schváľovať v tom návrhu. Ten návrh je to, čo bude pripomienkovať sa. To, čo sa začne pripomienkovať občanmi a tou verejnosťou v podstate a s tým dotknutým orgánmi štátnej správy. Lebo ono totiž to tie lehoty, tým, že do toho vstúpili ten strategický dokument, posudzovania vplyvov na životné prostredie. Tak v podstate sa nedá stihnúť do tej dotácie urobiť čistopis. Lebo každý má svoje lehoty. My už sme tam troška aj predstihu, jak si pamätáš pred rokom, to oznámenie o tom strategickom dokumente, čo sa dávalo, tak to bola taká predpríprava, to oni určia podmienky. Išlo to cez okresný úrad Byča a oni to tiež zverejnili na stránke a tam si dali zase pripomienky, to išlo cez nich a tieto pripomienky potom, myslím, že starosta bol prizvaný, sa to volá rozsah hodnotenia, akože z toho strategického a ktoré musia byť zapracované v tom územnom pláne a splnené. No. Ale nič, takže je tam šanca na dostanie... No je tam šanca, lebo teraz šanca je tým, že kedysi boli podporované aj zmeny a doplnky územných plánov a teraz ten nový zákon vylúčil, že budú len podporované územné plány. Lebo kolega nám napísal, že má od vás informáciu od spracovateľky zadania, že to funguje skôr na báze, to skôr podateľ dostane. To bolo kedy starého zákona, len teraz... No, on nevie o tom asi, že to sa pomenilo teraz všetko. To bolo to tak, akože do toho februára. Keď sa tam bol termín do konca februára, keď sa dalo, ako to oni otvorili, tak vám pridali o nejaké 5 bodov navyše. Oni to bodujú. Minulý rok platilo, keď sa predávali dotácie, ale teraz sú vlastne nové pravidlá. Nové pravidlá. Tam zase oni spravili, vtedy to bolo pred týmto, ako prijali toto nové na tie dotácie, že vy ste to mohol podávať od januára do konca februára. Teraz to spravili tak, že dali tomu len 15 dní. Oni teraz prvého februára vlastne to otvorili, oznámili, aby sa pripravili a môžete len 15 dní to mať. Majú tie obce na to podanie žiadosť o tej dotácie. No s tými všetkými dokladmi. Nie len žiadosť, ale tam ešte to musel zabezpečiť niečoho, všetkom sa bude prikladať. Je prílohy. Tie uznesenia plus tieto všetko ostatné prílohy. Dobre, akože my sme si to naozaj prezreli na základe toho, čo nám on napísal, kolega, a my sme z toho rozčarovali, že čo všetko teda sme zanedbali, alebo starosta, ako to pochybil a zaplatil a neviem čo všetko. Ale že to nikomu nezaplatil. Jasne. A nikto ani nepochybil si na to. Ani nepochybil, lebo viete, akože, keď my, akože poviete, že pochybil, alebo to vyjadrenie, nám tá štátna správa by to nezobrala. Tam oni každý po tom svojom zákonnom tam dávajú vyjadrenie. Možno, že čo sa týka obce, sú tam nejaké také, viete, akože chyby, ktoré sa dajú zmeniť, alebo čo sú nejaké údaje, ale ten údaj stále sme od koho si dostali. Jasné. Viete, my sme si ho nevymysleli z lista. Nám stále ho si poskytol. Čiže aj tieto... To sa
dále opraviť taký. Áno, v tom základe teda áno, aktuálne veci, že sa tam dajú zmeniť, že čo viem, počet detí v škole, alebo čo to tam sú také. Áno, nejaké to reštauračné zariadenie. No, tak sa dá ľahko vyhodiť, nie je určite, ale po dopísaní jedno, ktoré odtedy akože To vlastne my, keď to budeme schváľovať, tak tedy môžeme tam spraviť on. Vtedy už bude čisté, nie už predtým, už akože... Však predtým a my čo schválime, aby sa upravilo. Čiže vy pri tom zádaní v podstate budete sedieť so starostom alebo s nejakou osobou a teda prechádzať to a upravovať na aktuálne veci. A možno, že už to aj to máme opravené, čo išlo preč. To máme tam. Určite. On nevidel ten výsledok, rozumíte, no stále vysí to staré, čo začínalo s tými onými. To, čo sa pripomienkovalo. Čo sa pripomienkovalo. Teraz potom bude schválené. Ešte ak sa môžem ja spýtať, tie vlastne žiadosti o zahrnutie do územného plánu od občanov, ktoré boli neviem v ktorom roku, možno by 20, tak to sú tie, s ktorými sa stále uvažuje, alebo sa to bude riešiť toto na novo, lebo priznám sa, aby sme to mali jasno, akože nemám v tomto úplne jasno. No všetky, čo boli teraz poskytnuté a ktoré sú... Alebo či bude ešte teda priestor na to, aby sa tam niečo doplňalo, alebo niečo podobné, lebo ako čas prebehol, hej, akože preto sa pýtam. Je priestor, lebo vtedy ako bolo zverejnené na obci, že sa ide akože zabezpečuje sa ten územný plán, aby občania si akože uplatnili svoje požiadavky. To bolo. Ty si uplatnili tie svoje požiadavky, no ale teraz ešte, dokiaľ ten návrh my nerobíme, tak oni si môžu stále dať, čo ešte kto, čo chce. Až potom sa to akože ani nie my vytriedíme, ale tá odborná inštitúcie, títo akože v podstate vytriedia, alebo prípadne nejak. Čiže týmto môžeme akože vyzvať ešte ľudí, ak má niekto záujem, že si môže podávať žiadosti. Viete čo, no nemalo by sa už to dávať na stránke obce, lebo my už sme mali ten legislatívny postup. Lebo viete, že vtedy to bolo tak, ale môže sa takto akože sa povie ešte občanom, alebo môže to vyhlásiť, no. Ako kto si ešte má, že sa ide do... Už radšej do toho nerybme, až sa to... Keď mal niekto tak... Sú takí ľudia, že zase vám napíše, a bolo to ešte, ten postup bol porušený. Keď sa ide na dotáciu, tak oni kontrolujú tie dátumy a také veci, že každý poznáme, čo oni kontrolóri kontrolujú. Tak preto to radšej tak strážime, že aby nám to tie holky na tému. No ale ešte sa tomu zadaniu vrátiť, to zadanie je... Ono akože toto, čo je možno, tam je dôležitý ten smer rozvoja, tam vždycky, že čo sa tam bude riešiť. Viete, akože tam ako v úvode sa píše taká krátka charakteristika, možno, že v tej sú tie reštaurácie tam, že to je niečo tam nejaká chyba, ale ten podstatný ten smer, že sa bude neviem s čím uvažovať do budúcna. To je podstatné. To, čo sa bude rozvíjať, to je podstatné. Určite, no on namýtal na to, že že nech je to aj aktuálne, k tomu dátumu, čo sa... ono to bude aktuálne v prvý, keď oni tam to spravia teraz, akože odkontrolujú, a vy sa to schváli, tak sa potom ten aktuálny zverejne na tej stránke tej obce. Všetko máš ešte niekto? Dôležité, aby sa dodržali termíny, no. 15. apríla podľa. No, aby sa to, nože bolo, sa to... To my už si strážime, preto aj tie termíny také. No, že preto už aj napríklad sa zmenili podmienky tí dotácie, vtedy bolo, teraz napríklad, ale koľko sa vydalo stavebných povolení a také, a už starostovníka už to zabezpečilo, že však my to žiadosť môžeme spraviť. Akože už to aj teraz dodal, tak už to má aj zabezpečené. Lebo predtým boli úplne iné. Žiadne tej žiadosti také podmienky, že čo tam treba, takže to zmenilo, naplniť. My sme si to študovali včera, takže aké tie prílohy potom dobre, že takéto veci treba. Dobre, ďakujeme pekne. Som rád, že sme si to takto vysvetlili, lebo viete, najhoršie, keď zlyhá komunikácia a potom každý si myslí, že má pravdu a možná pravda je niekde inde. Takže každý vieme, čo budeme robiť a... To sme počuli. Ďakujem. My to zaprvé poznáme, aj viete akože, no však ide aj o našu vizitku. Áno. Aj to je pravda. Viete akože, aj meno a nechce človek, aby niečo, ide o jedno aj o druhé.
Ďakujeme. Ďakujeme. To už nejaký rok robíme. Dobre. Dobre, takže to, aby sme mali oboznámenie, vlastne keď budeme schváľovať, až nemôžu ísť a my sa rozhodneme podľa toho, ako kontrola uznesení. 52 bolo schválenie programu, 53 návrhu programu, 54 berie na vedomie kontrolu uznesení, to prebehlo, 55 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, to od nového roku funguje. 56 obecné zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie, prebehlo. 57 obecné zastupiteľstvo schváľuje žiadosť o predĺženie nájmu prevádzky Zmrzlina, zmluva bola uzatvorená. 58 obecné zastupiteľstvo schváľuje žiadosť o predĺženie prevádzky Kozmetika, prebehlo. 59 stanovisko hlavného kontrola k návrhu rozpočtu, schválenie, to prebehlo. 60 plán kontrolnej činnosti, prebieha 61/2023. Obecné zastupiteľstvo svojej hrany schváľuje dofinancovanie originálnych kompetencií základnej školy z materskej školu. Toto prebehlo. Takže všetky uznesenia máme splnené. A ideme ďalšej bodu správa starostu obce a správa poslancov obecného zastupiteľstva o činnosti komisí. Kto ide prvý? Ja? Ide to? Musíš teraz? To je nachystané. Dobre, vlastne od minulého zastupiteľstva boli sviatky, tak vítam vás v novom roku. Prajem vám veľa zdravia, šťastných, hlavne dobrých rozhodnutí. Mali sme viackrát stretnutie k územnému plánu s odborne spôsobilou osobou, vlastne sme podokonovali všetky veci, čo tam bolo treba, bolo aj na schválenie a taktiež boli donesené ďalšie veci, ktoré bolo treba, ako bol okresný úrad, tento to schválil, potom celé som zobral, aby sme cez poštovné a také nezdržovali, tak som to donesol na okresný úrad do Žiliny, kde toto vyhodnotia a hneď ako nám to dajú, sadneme si k tomu, prelustruje sa to všetko, aby sme to schválili, tak ak môžeme ďalšie veci pripraviť už na tú dotáciu, aby sme to čím skôr poslali. Je možnosť, keď to budeme mať nachystané, že na okresnom úrade nám to skontrolujú, vlastne aby sme nikde nestratili body, a keď to budeme mať, aby bola čo najväčšia možnosť čerpania tej dotácie. Ďalšie sme mali, zúčastňuje sa rady z MOSu a taktiež sme mali aj komisia životného prostredia, sme mali stretnutia s ministrom životného prostredia a minule sme mali s riaditeľom Envirofondu k tvorbe a spôsobu čerpania zdrojov environmentálneho fondu. Predtým sme mali s ministrom Medveďa a systém, ako bude prerozdeľovanie na vody, čerpanie vod a aj vlastne z akých zdrojov budeme môcť čerpať pripravuje sa nejaké zmeny v spôsobe riadenia týchto organizácií, vlastne aj Envirofond a tak. Envirofond by mal ísť, že niektoré veci dvojkolovo, by sme trošku mali z toho obavy, ako starostovia, že vlastne keď nám to dá dvojkolovo, že nemusí byť ešte stavebné rozhodnutia také správené,
ani výberové konanie, že dáme zámer, kým vám to vylustrujú, spravia, vám schvália dotáciu, potom tieto veci, keď zadokladujete, keď budete mať všetko doložiť k tej žiadosti a za vyhodnocovanie, aby bolo dostatek času ešte na uskutočnenie tej stavby a takéto. Aby sme, povedali, že budú všetko preto robiť, aby sa to dalo čerpať, tak uvidím v najbližšom sedení a také majú nejaké predložiť, či s tým súhlasíme, tak budem zvedavý, ako to navrhnú. K lovu medveďa, no je to ochrana, že nepoužíva sa zákon o životnom prostredí, ale bude sa používať zákon o všeobecnej ochrane obyvateľstva, civilný zákon o civilnej obrane, tak vieme, že médiá také hodne to skomplikovali, porozprávali, vytrhávalo sa z kontextu, tak ešte nejaké chybičky tam doladia a tento bude platný. Nebude to, že to budú poľovníci strieľať, že hneď ako prídu, ale bude tam vlastne nahlásený, ak tam bude nebezpečie obyvateľstva také, tak vlastne tam sa bude na výnimku. Takisto aj policajti, oni majú podľa toho, kedy môžu zasahovať a také. Jedná sa o to, že aby ste dostali povolenie aj na nepoľovné priestory, čiže cesta a takéto veci sú nepoľovné. Tak toto trošku nám bolo vysvetlené, ako by to malo byť, ale keď si prišiel domov a počúval si médiá, tak trošku to bolo skreslené. Takže uvidíme, ako úplne ten zákon vlastne príjmu. Môžu tam ešte nejaké doplnky, novelizácie, alebo neviem čo, ale proste ako návrh sa nám pozdáva, tam s tým aj súhlasili. Takisto aj ako spôsob čerpania niektorých tých fondov, aby sa to urýchlilo. Vieme, že minulý rok, čo sme podávali žiadosti, tak bola celá výzva zrušená, nakoľko sa našli v kancelárii nepodpísané zmluvy. Takže mohli sme sa aj tešiť, že máme to schválené, čakali sme, kedy dostaneme rozhodnutie, ale toto rozhodnutie sme nedostali. Takže všetko sa peniaze prepadli a presúva sa žiadosti ďalej. Tento rok, potom vám aj prečítam, je výzva na triedený zber komunálnych odpadov. Táto výzva je vyhlásená 29.1. do 31.5.2024 sa podáva. Je tam alokácia, že 23 000 eur na obyvateľa, čiže my by sme mohli do nejakých 230 000 ako rozpočtovo že by sme dorobili vlastne kompostáreň a s tým by sa tam postavilo aj celý ten areál, aby sme tam mohli triediť odpad. Není to na separovaný zber, ale to sú napríklad, že by tam boli kontajnery na batérie, nejaké krabice na iný tovar, ktorý je triedený. Čiže môže tam byť aj stavebný materiál a takéto na spracovanie. Tam potom sú tabuľky podľa toho, ale dorobili by sme to a čas, tam je aj percentuálne rozratané. Ja vám tu prepošlem tú ponuku. A tam je, koľko môže ísť na výstavbu a na takéto, a koľko môže byť do techniky a kontajnery a takéto. Takže tam je pomera, že by sa traktor, nejaké kontajnery a plus to by sa dorobilo, aby to sme sfunkčnili. Lebo na budúci rok už bude dotrieďovanie MBK asi povinné, lebo už, no neviem, či to ešte posunú, máme na to, že do pol roka to ešte máme mať komisia, návrhy, ale vypadá to tak, že budú chcieť aspoň tú TK4, aby sa schválila a začalo to fungovať, to dotrieďovanie. Čiže spýtam sa, táto výzva do toho 31.3., keď bude? 5. 31.5. To znamená, že čo je pripravené aj na tú kompostovisko, tá druhá. To, čo sme mali, tak to by sme tam dali. Že my máme, vlastne tak, ako sme predtým podávali ten traktor, tak ten by sme dali a priložili, lebo to bolo do 100 000. Takže teraz budeme môcť 230 000 plus DPH. Tak
vlastne by sme do tej stavby dali a vlastne ten traktor by sme kúpili ako vlečko a kontajnery, že vlastne keď sa na to nazbiera, by sme to mohli odviesť. Treba ku tomu niečo schváliť do toho? Nie, vravím, ja to všetko ešte popripravujem, ja si to pôjdem, ešte si to odkonzultujem, osobu, čo to má na starosti a ako to mám asi spraviť a ak by bolo na ďalšie zastupiteľstvo, by sme to všetko pripravili aj na zastupiteľstvo, ak tam bude treba súhlas obecného zastupiteľstva, tak by sme to schválili. Ja to ešte všetko prekonzultujem, čo tam môže byť, čo tam nemôže byť, lebo boli tam nejaké úpravy, tak nehrnul som sa ani do začiatku do toho, lebo dali výzvu, že aby išli proste ako alokácia peňazí, ale že ešte to, nerad by som niečo robil a potom by to upravili a až nedopadneme zle. No nie je zle, až nespravíme to, čo nechceme. Ale to vrajím, to ešte vám popreposlím všetko k tomu. Ďalšie bolo, zúčastňoval som sa pri tvorbe projektovej dokumentácie od kanalizovania Bytčanská na ľavej strane Váhu. Toto je zadané od Cevaku, projektovej dokumentácie Hydroprojekt. A pán Krčmárik, ako vedúci tam je a proste, aby sme to urýchlili všetko, tak niektoré veci už myslím, že sú tak už naprojektované. Ja som stále bol o tém, aby sme to aj čerpanie také urýchlili, lebo ak sa trošku zmení Envirofond, aj tieto veci, tak trošku som to porozdeľoval po dohode s projektantom, lebo ak idete na 20 miliónov, musíte robiť EU a musíte ísť do medzinárodného tendra. Ale ak je po 20 miliónov, tak to nemusíme. Čiže tým sa to urýchli, máte minimálne pol roka, máte tender na EU a sa to oddiali. Do konca marca by mohli byť projekty tým pádom, aby sme, ak bude výzva, mohli už niečo žiadať. Takže bude to tak rozdelené, že bude jedna vetva, bude Hradná súdov, Jablonové Predmier, to vychádza tak 19 200 podľa tých rozpočtovaných. Potom samostatne bude Maršová Rašov a samostatne bude Hlboké a Hrabové. Trošku problém sa nachádza v mestskej časti, lebo tam zase pod to iné spadá. My budeme sa opierať o to, že sme národná prírodná rezervácia, za to dostaneme body, že sme v ochrannej pásme vodného zdroja, tam za to dostaneme body a ešte už sme sa dostali aj do toho zoznamu, ktorí môžu žiadať tieto dotácie, lebo podľa všetkého môžu čerpať obce nad 2000 obyvateľov a nie aglomerácia, ale každá obec by musela mať nad 2000 obyvateľov. Takže keď sme to takto je to navrhlé, už sa to dopracováva, aby potom niekto nemal z toho, že prečo nejako ináč to robili alebo také. My sme najprechodnejší takýmto vlastne, lebo je tam ochranné pásmo vodného zdroja Predmier 1., 2. stupňa, celé toto národná rezervácia, takže bojujeme ako sa dá. A tú projektovú dokumentáciu kto bude platiť? Sevák. Aj žiadosť bude dávať Sevák, aj vlastne celé obstarávanie, všetko robiť. My sa budeme podieľať akorát na tom, aby sme pomohli spracovať stavebné povolenia, tak a všetky tieto papierovačky okolo toho, že aby sme potlačili aj starostovia, tak aby sme to čím skôr až to môžeme čerpať, lebo... A išlo ti už niečo na vyjadrenie od nich? Nie. Čo sa týka projektu? Nie, to s tým projektom, ja som to prekonzultoval, už je to tak a bude to takto. Ale nechcem iných dráždiť, aby náhodou potom niekto povedal, že vy budete zvýhodnení a nie, ale bude to takto. Znamená, to nie je do konca apríla, do konca marca marca, toto je iné. Do konca marca by som chcel, aby bola projektová dokumentácia. Potom ďalšie veci na to naväzujú a také, tak aby sme čím skôr mohli žiadať už na dotácie a také. Lebo ináč sa k tomu
Sevák je, bohužiaľ, teraz aj tie vodárenské spoločnosti, keď si zoberiete, bolo to pekné, že si mal akože vodárenskú spoločnosť a také, ale keď sa teraz stretávam so všetkými starostom a také, tí, čo majú kanalizáciu svoju a obhospodárajú, správcujú, tak všetci sú v stratách. Proste ich kursovi okrešia tak, aj cenov a takéto, takže sú v stratách. Každý sa toho snaží zbaviť, ich to odozdať tým vodárenským spoločnosťam. Nie, že bohužiaľ teraz vodárenské spoločnosti povedali, my vás treba, máte stratový, my vás nechceme. A čo ďalej. Takže sprísňujú sa aj pravidlá, aj podmienky vlastne na vyčistenú vodu, na skúšky, na takéto. Ja keď som nastupoval, stačil jeden rozbor. Teraz ich musíme mať 6. A na každý prameň. Predtým stačil jeden. Takže ono sa to aj tie normy pritvrdzujú. Keď si to zoberiete, že máte malú čistiareň, dobre, vyčistíte to, ale hrubý kal vám nikto nezoberie. Takže takto to všetko naväzuje, že pomaly, aby tí vodárne to obhospodarovali a majú aj kvalifikovaní ľudia, aj proste robia v obore. Ja si myslím, dúfam, že aj vy plne s tým súhlasíte, že my takúto investíciu by sme neutiahli ako obec a spravovať to a ísť do straty, neviem. Takže bojujeme za to, aby to ten Sevák dotiahol a všetko spravíme preto, aby vlastne aj táto kanalizácia mohla byť tuto v týchto obciach. No, čím skôr začať. Proste spraviť, tento rok minim spraviť všetky papiera taká na budúci rok ísť už. Do výzvy. Keby išlo podľa toho, ako sme sedeli na tom ministerstve a čo sľúbil minister, že takto to bude a chce to tak spraviť. Viete, máte oponentov, máte taký, niečo sa stane, ja nepoviem termín, ale Tomáš povedal, že do konca volebného. Tak, ale... Ale koho? Čak oni tež Ktorého? Nie, tak. Že napríklad cesty alebo čo nie sú vysporiadané. Pôjde to akože vo verejnom záujme bez problémov? Je tam zákon 50. Takže nepotrebuješ ani predkladať. To len, my sme mali predtým na vodách takú expert babu, ale teraz normálne, ak je cesta, tak 50 ideš len oznámiš. Takže preto v tomto chceme, aby sme boli napomocní pri uskutočovaní, neviem koho určia, ako stavebný úrad, jak podáva Sevák, možno mesto Bytča bude, alebo možno naša, niektorá tá baba, ale proste a toto vydáva na okresný úrad, takže budeme pracovať na tom, aby je tam nová dievčina, tak z vedúceho životného aj čo je šéf tam okresného úradu, tak povedať, že budú absolútne napomocní tak, aby to bolo v medzách zákona, ale nie vymýšľať niekomu, aby sa hatala cesta, ale bohužiaľ niekedy to strašne trvá, že tí povolenia také, ale nechceme ísť do križika, do takého, ale proste robme veci, aby boli dobré a slúžilo to občanom. Možno, že ešte tie cesty z toho SPF rýchlo presunúť. Ak máš, to uvidíme, aké bude rozhodnutie teraz SPF, ako bude pracovať. Lebo to je, bolo dostať niečo z SPF-ky, to bolo nonsens. Zamestnancovia Červených mravcov a nikto nič nerobil. Takže k tomu sa nechcem vyjadrovať, SPF-ku alebo takému, ale to je zo zákona. Proste cesta a ide sa. A využiť ten paragraf, aby to slúžilo pre občanov a také. Takže, ako predtým bola tá ona, zadokladujte mi všetko, každý jeden, aj keď bolo parcelačná cesta, tak od všetkých chcela súhlasy a také, čo je nesplniteľné, lebo keď máte parcelačnú cestu, máš tam 50 vlastníkov, 20 mŕtvych, tak nemôžeš plniť. A niektoré komunikácie sú parcelačné, ako boli kedysi. Ale
v zákone je, ak je miestna komunikácia, tak môže sa postupovať podľa toho zákona 50. Paragrafu 50 nie zákona. Takže to bolo, dosť času to zabilo, že proste pomohli mi aj kamarádi, vlastne či od plinárov, alebo také aj so zamerianím digitálnym, vlastne obce, výškopis, poloopis, aj geodeti a také, tak sme sa snažili všetko čo najskôr im dodať, aby mohli oni spracovať. Ešte domeriavajú niečo v predmieri, tak aby išlo to na tú podtlačačku do obyče, do čističky, lebo tá je kapacitne projektovaná na celý región. Ešte nejaká dimenzia tam je. Takže to bolo ďalšie. So stavebnou komisiou som preberal zmenu palivového systému. Tam neboli aj stavebná komisia na pribudove telovýchovnej jednoty. To by som chcel poďakovať všetkým zo stavebnej komisie za svoju prácu, lebo si urobia poctivo a veľmi dobré, aj dobrými nápadmi. Takže vykurovacie zariadenie už je v poriadku, funguje. Vieme, boli tam problémy vlastne s nulákom, ale to bola chyba v tom, že bola tá rozvodová skriňa už strašne stará a nič nie je večné a robilo to problémy. To by som chcel svojmu zástupcovi poďakovať, že veľmi promptne vyriešili aj tú poruchu a aj odstránili všetko tak a tá rozvádzačá skriňa je tak spravená, že nemusíme sa za to hanbiť a myslím, že ďalších 20 rokov to bude slúžiť, ako to slúžilo doteraz 40. Takže všetko bude v poriadku. Boli tam dobré návrhy na zateplenie. Máme tam aj odborníkov jedného, druhého, takže to je radosť s nimi spolupracovať. Vieme, že keď prídu, tak prídu vždy s rozumnými nápadmi a to ma teší, že aj keď niečím prídu na to zastupiteľstvo, tak má to hlavu a patu. Ďakujem vám za tú činnosť. To som, aby som nezabudol, že nie len niekde sa zúčastniť, ale aj ten rozum, keď predávate, je to veľmi dobré. A ešte ďalšie, chceli sme stihnúť teraz cez prázdniny ten altánek v tej škôlke, ale bohužiaľ to počasie nám neprijalo, takže je postavený, teraz nabijú, keď nebude pršať tatransky, aby to pekne vypadalo, ale ak by si niekto myslel, že tam by sme dali šindel. Keby bolo Ačko, už to je dávno hotové a tak, ale pekný domček tam je a pôjde pliech, lebo tam sú stromy a mach. Takže keby tam bol ten šindel, to by sme neurobili dobre. Jožko navrhnul, že to spravia, tak veľmi som rád tomu a súhlasil som s tým. To bolo ešte nejaké školenie a také sme prebehli. Jedno školenie sme mali také, že zmenil sa zákon, tak to bolo zbytečné, ale aj také bývajú. No. To je odo mňa. Teraz by som poprosil stavebnú komisiu. Stavebná komisia posudzovala v prvom rade, okrem tých vecí, ktoré si už to naznačil, miesto umiestnenia vlastne tej pre odpadové nádoby smerom z Čierny potok. Tam bolo navrhnuté zhruba pri tých budovách, čo boli starý ešte hotel. Tam sme to trocha zmenili, jednak kvôli prístupu a lepšej manipulácii. Hneď za most sme navrhli, aby tam bolo umiestnené tá schránka, vlastne aj tie kontajnery, aby tam mohli v Čierny potoku vlastne tí chatári tento materiál likvidovať. Ďalej bolo správa z kontroly rekonštrukcie vykurvanej budovy, to už tu bolo naznačené. Tam bola požiadavka telovýchovnej jednoty, hlavne na to, aby doteraz využívaný kotol, respektíve v tej miestnosti, ktorej bol umiestnený, aby bolo možné ho využívať pre rozhodcov. Takže tam bolo navrhnuté tento kotol vlastne odmontovať, tým pádom sa aj zohľadnilo jeho pripojenie a bude fungovať vlastne teplné čerpadlo, ktoré tam bolo vybudované. Ako náhradné je tam ešte možnosť dokurovania elektrinou, samozrejme aj v súvislosti s teplným čerpadlom v prípade, že sú nižšie teploty
alebo potom prípadne aj samostatne, tak ako to fungovalo, kým sa vlastne bolo tento kotol na tuhé palivo odstavený. V ďalšom bolo posudzované stav strechy budovy telovýchovnej jednoty pred jej zateplením. Tam samozrejme aj s možným osadením fotovoltaiky. Takže tu nás čaká ešte od inžiniera Johannidesa spracovanie, posúdenie proste statiky krovu, ako nám to bude vychádzať, a ako sa tam budeme to teda môcť osadiť potom. Následne, čo sa týka zateplenia, dostali sme ponuku na zateplenie strýkanou penou. Chceli by sme tam samozrejme podľa toho, čo nám ešte možno nejaké malé prekvapenia, dodržanie tej výšky toho nástrechu, kde sme predpokladali okolo 20 cm, zateplenie strechy vlastne stropu z vrchu a tým pádom potom úprava samotného krovu tzv. Nadstavením a odvetraním, kde pôjdu laty, kontralaty, priepustná fólia a na to by mali splech. Z posledného ešte takého zvažovania a doplňovania sme dostali na námet proste, že ten plech, ktorý tam je, sme chceli využiť, ale bolo by potrebné tam dávať gumové tesnenia a tráfať sa, jak sa hovorí, tým plechom presne do tých pôvodných už vyvrtaných dier. Čo sme teda dali ešte na zváženie, že by pravdepodobne vyšlo lacnejšie nový plech a ten použiť buď to na nejaké zakrývanie, prípadne odpredaj prospech občanov, aby sa tie financie nejak vrátili, to ale už bude na zváženie ešte obecnému zastupiteľstvu. Celkové približná cena toho zateplenia, plus teda keď hovorím aj treba výmena plechu, tak by nás mohla ísť okolo tých 9 do 10 tisíc, čo už nie je až taká zlá cena na to, že sme tam obdržali nejaké financie z toho ubytovania Ukrajincov, takže navrhujeme, aby sa tejto sume teda potom finančná komisia vyjadrila ešte a že aby sme to mohli zrealizovať. Posledné posúdenie bolo ešte vybudovanie na vlastne náklady žiadateľa pri poľnohospodárskom družstve Predmier, teda Dvor Alias Úľov, ktorá je vlastne povedľa plotu terajšieho areálu družstva. Tak tam sme súhlasili, stanovili sme tam samozrejme určité podmienky s tým, že tam nesmie byť narušené koryto toho podvoteka, ktoré je v susedstve. Požiadali sme družstvo, aby si posunulo ten svoj plot, ktorý má momentálne teda v tej vytýčenej obecnej ceste, a požiadal sa životné prostredie o povolenie cez obec o povolenie výrubu tých hrubších stromov a z likvidáciu tých náletových drevín. Tuto takisto síce družstvo sme dostali nesúhlasné stanovisko, ale tam záleží samozrejme zase na obecnom zastupiteľstve. Oni sa len k tomu vyjadrili, teda, že nemajú záujem nejak posúvať to. Namietali teda ešte, že je tam len 2-metrová vzdialenosť od budov, od stavieb. Vrátil som sa ešte k tomu, boli sme to tam premerať, je tam vzdialenosť pod tú vytýčenú cestu, ten ľavý okraj, keď hovoríme, tak 2,75 metra, čo je teda dostatočná vzdialenosť, a ešte v niektorých tých miestach samozrejme to nemusí byť úplne v celej tej šírke, pretože je tam podmienka, že sa to bude využívať len na osobnú dopravu, nie na zvážanie dreva. Tam by sa malo využívať stále ešte cesta vlastne a priestor cez areál družstva. Tam teda navrhujeme takisto, aby sa táto cesta mohla vybudovať a aby ten žiadateľ na tie svoje náklady nám to vlastne spravil. Tam nejaké financie z našej strany nebudú. Takže tým pádom je to zhodnotenie majetku obce, tak samozrejme s tým súhlasím. Toľko z mojej strany, ďakujem. Ešte na záver, teda už pán starosta tu poďakoval, ale chcem samozrejme poďakovať aj ja vo svojom mene svojim
členov stavebnej komisie, či už inžinierovi Johannedusovi, inžinierovi Jankovi Bušvimu zástupcovi, aj Marekovi a potom Matúšovi Smatanovi, takisto, ktorí sa aktívne podieľajú na či už pri tom zameraní, jak sa hovorí, aj pri tých posudzovačkách tých jednotlivých projektov, ktoré chceme realizovať. Ďakujem. Ďakujem. Ja sa spýtam, ako to nakoniec teda sme sa rozhodli s tým Černým potokom, s tými kontajnermi na tým. Tam sme to dali za ten most, tam vlastne ten most, čo tam pozeral a ako tam, myslím, že to nie je problém, lebo tam to je zarastené, hej, dozadu, však sme tam boli, takže tam to smetiarské auto by sa nedostalo, lebo tam je taký koridor zarastený do tej cesty, že ono je vysoké, to auto široké, takže tam oni by... To je lepšie. Zvýšené náklady, tak preto sme to navrhli tam tesne za ten most, aj kvôli výstupovne a... Za týždeň by mohla byť aj tá budka autová, tak. Dobre, takže vlastne aj tie plus vie, že to tam... Hej, s Milošom som sa bavil už o tom. Tam vlastne ešte, ak by som mohol doplniť Luboša, tiež by som chcel všetkým poďakovať za spoluprácu, ale k tomu ihrisku vlastne bol tam Marek, ten vlastne nejaký potenciálny dodávateľ tej strekálnej izolácie, hej, poradili sme sa na úrovni odbornej, Marek si povedal svoje, každý si povedal svoje, to bol taký akože výsledok, potom sme tam riešili ešte tú fotovoltaiku, čo ešte s Marekom riešime, vlastne aj teraz, aj dnes sme to riešili, vlastne uvažujeme, že ako postavíte panely tak, aby tam, lebo ten sklon je na sever takto, hej, a my chceme panely postaviť takto, takže rozmýšľame nad tým, že dáme orientáciu panelov na východ-západ, teda aby nás neovplyvňoval ten sklon, aby tam nebolo také veľké zaťaženie toho vetra, k tomu bolo možno viac Marek povedať, neviem, či stihol k tomu, lebo je to v riešení, ale týmto by sme sa vyhli aj nejakým nákladom na tie ako keby zaveterné lišty. Tam sme ušetrili v podstate náklady a je to aj taký rozumný model fungovania tej fotovoltaiky, lebo v podstate celý deň má človek výrobu, pričom pri tej orientácii východ-západ, pri južnej orientácii tam vlastne ten západ a ten východ tak sa nechytí, hej, tá výroba, takže si myslím, že to nie je zlé riešenie, tak toto urobiť a uvidíme, ako ďalej budeme postupovať, budeme ďalej potom informovať, keď sa vlastne rozhodneme, čo Marek povie, čo vyrátá a tak ďalej. Čiže preto sú tam aj tie peniaze na tú projektovú dokumentáciu. Tam vlastne, to chcem nadviazať, že vlastne chceme tam odsúhlasiť tie peniaze na to, aby sme to... Lebo ja to mám spravené a strecha je v takom stave, že ona je dopadák ako je, není na priťažovanie, aby panely išli priamo na to, ale keďže sa ide dávať tak preč a doplníme tam vždy nejaké jedno drevo, na ktoré budeme potom po tých panelích začne problém, akože je to mám to vymyslené, stačí povedať orientáciu kam ja, aby som vedel pozrieť na vrhu. Jasné, tu už sa dohodneme viac menej s projektantom. Či budeme dať niekoho striežku alebo tých dverády, pretože tam je nezaťažené vetrom, takže záleží všetko od toho, aby si mi povedal, aby sme mohli to neriešiť. Jasné. Super chalani. To ma teší. To treba nikomu bude lepšie. Taký poviem, ten východ-západ. Jasné. To sa týka. To ja vám do toho nejdem komentovať, nechám to na vás. Elektriku nechám na teba, ty Jasné. Dobre, a ešte máme kultúrnu. My v podstate sme sa stretli, prebehli sme si, čo nás čaká zase tento rok. V podstate máme v obci výborné zložky, ktoré úžasne pracujú, majú výbornú spoluprácu. V podstate všetky také väčšie akcie vedia si zabezpečiť, dá sa povedať, svoje pomocne, bez nejakej pomoci, dotácie a tak ďalej. Či už sú to fašiangy, ktoré už boli super, či to bude nejaké stávanie stromčeka a tak ďalej. Na kultúrnu komisiu v podstate ostávajú také dve udalosti. Jedna bude prehliadka talentov, alebo také ako bolo minulý rok Šafová ostroha. Šafová to nebola, to bola nejaká iná ostroha. Tak tento rok to bude zase detský folklórny festival na taký spôsob. 24. marca. Už máme aj dátum. Ja idem naháňať v podstate Krajské kultúrne stredisko, aby nám vydali buď nejaký plagát alebo niečo, až to nevieme len týždeň predtým. V podstate, keď už vieme aj termín, tak už by mohli sme začať trochu propagovať. A ďalšia vec, ktorá kultúrnu komisiu bude čakať, je v podstate jubilanti dôchodcovia každoročné.
Za takú úlohu sme si tento rok určili v podstate také zrevitalizovanie ešte naučného chodníka s tým, že je to v štádiu riešenia. Keď bude niečo bližšie, tak skôr by som sa k tomu vyjadrila neskôr, ale akože ideme do toho s tým, že niečo tam určite urobíme. Tak vlastne sme v rozpočte odsúhlasili tých 3 000 eur vlastne. A chceme ich viac ešte zhodnotiť, tak preto vravím, že nejdem teraz do toho moc, že keď budem vedieť viac, tak vám poviem viac. Bude výzva na takéto naučné chodníky a na takéto veci, na rozvoj cestovného ruchu, tak dúfajme, že nám to vyjde. Proste, lebo to potrebujeme možno nejaké parkovisko, ten naučný chodník opraviť a keby sa trošku aj na ten hrad dalo tam, že by sa prispelo. Tak vravím, ale to ak bude výzva, tak uvidíme, čo tam dajú do podmienek, čo tam musí byť. Čo môžeme. Takže čo tam môžeme ak bude, tak hneď dáme, sadneme si, není problém zastupiteľstvo zvolať a aby sme to odsúhlasili. To, čo budeme chcieť, tak toto budeme dať. Či tam budú propagačné materiály, alebo systém propagácie, neviem. Nápadov je veľa, ale čo nám dovolia, to... Čo bude vo výzve, tak to dáme do výzve, a keď nie, tak môžeme aj ze svojich. Takže toto by bolo dobre, keby sme to tak spravili. To chcem pochváliť, že v Súľove už konečne, že aj tí fašiangy vyzerali, že všetky zložky išli po kope. Nie, teraz sme my, teraz henty a aj spriev bol slabší a aj potom... Tí im robili na trud, ale teraz išli všetci spoločne. To bolo pekné. V Hradnej boli všetci v podstate zainteresovaní, takže už konečne aj Súľové sa poučili z tých Hraňancov, takže ďakujem pekne za činnosť všetkých komisí. A finančná, najdôležitejšia. Ešte by som chcel doplniť, keď sme sa bavili o tej ceste Súľove, Ľuboš, teba doplniť, bola riešená aj tá stavebná komisia ešte minulý rok, v Hradnej, k tej ceste vlastne ku krížu. Tam vlastne, aby ešte ľudia vedeli, alebo teda sú tam vyznačené stromy, starosta zabezpečuje ten výrub. Snažíme sa robiť tak, aby sme to vlastne stihli vlastne ešte do konca februára. Dúfame, že sa nám to teda podarí. To už sa podarí. Dneska na starosti to bude mať Tomáš. Jasné. To už my sme mali aj kontrolu. Akože... To už dávno sa podala, nie? Ja som aj kvôli tomu prišiel, či už je taký termín. To už je, my sme dneska boli lebo teraz je od 2019 je zákon, že keď dáte žiadosť, oni to musia na týždeň zverejniť na X stránke okresného úradu a potom, lebo keď sme ochranné pásmo, takže tu boli aj z HKO, z okresného úradu, dneska sme to prešli, pooznačovalo sa to všetko, čo môže byť a pondelok by malo byť rozhodnutie. Obec sa vzdá rozhodnutia a od pondelka by sa to malo, ten týždeň by sa to malo proste spraviť. Stačí, keď to popodriezame, aby sme splnili literu zákona a potom už to môžeme čistiť. Takže je to, Tomáš to má ako by som to povedal, na starosti. Lebo je spôsob. Takže pracovníci mu pomôžu, aj takýto, bol tam aj pán Fajk, tak tam nevidím problém. Tak aby potom zase niekedy si prejdeme tuto, hlavne z tebou a ešte niekto zo stavebnej vlasti, kde nejaké priepusty musíme spraviť, aspoň 3-4 priepusty, lebo keď idete po tej ceste tuto, nahore, tak to je katastrofa, lebo tá voda, keď začne ísť, tak bere. Takže radšej ju porozdeľovať do tých priekov a volal som aj s pánom Bušovským, vlastne, aby sme mohli aj tú priekopu vyčistiť. Tu je svedok, takže vlastne môžeme aj tu, máme súhlas za otočom, máme súhlas od Povodia Vahu, lebo k tomu sa vyjadruje Povodie Vahu, takže môžeme aj tú priekopu vyčistiť. Tam vlastne ešte... Ono to je komplexný problém, celá voda na tom, akože na tom otočiadok, že sa aj tá cesta robí, lebo to, čo sa urobila vlastne tá cesta asfaltová okolo Lukových, tak vlastne tam z vletu ide voda, akože jasné, už sme boli na to viackrát upozorňovaní, bola zima, hej. Boli sme sa tam pozrieť aj dnes ešte, tam vlastne sme poprosili starostov, aby oslovil teda predsedu družstva, nech tam zabezpečí
brázdu, aby tam zaurali tak, aby tú vodu stiahli na opačnú stranu vleku, aby sa to ako keby nelialo na tú lúku a potom vytápa aj tie lúky za Murínom a aj tie postavené domy. Takže toto tiež máme v merku a bude sa to riešiť. To budeme. Každý nápad je dobrý a preto som rád, že komunikujeme a to, aby sme spravili vždy to najlepšie. Finančná. Ospravedlňujem sa. To sú posturná, vždy posledná, no. Áno, takže sme vás predčili, ste mi Dobre, my sme sa stretli členové finančnej komisie minulý týždeň v piatok a prechádzali sme si jednotlivé body pozvánky, alebo teda podľa tých materiálov, ktoré sme dostali, ktoré sa nás týkali hlavne v oblasti financovania. Takže členovia nemali nejaké výhrady k tomu. V podstate, čo sa týka rezervného fondu, sme dostali podklady, tiež sme sa oboznámili s tým, že je asi potrebné, alebo teda sme sa zhodli, že naozaj schváľujeme, aby sa zateplilo tá budova telovýkonnej jednoty z toho dôvodu, aby tam neboli tie úniky, keďže sa tam už dáva teplné čerpadlo a bude sa vykurovať. Tak ako sa vykuruje, tak ešte dnes som potom na základe toho komunikovala s pani Fánovou, že aby sme do rezervného fondu na kapitálové výdavky, teda ak odsúhlasíme túto časť zateplenia vo výške, Ľubo poslal je návrh toho rozpočtu, ale teraz záleží, že keď teraz hovorí o tom, že ten projekt pravdepodobne by sa mohol vymeniť, tak my sme navrhovali s Natáliou, sme to tak dotiahli na 9 000, ale teraz pri tom, ako on hovorí, že asi ten plek by bolo vhodné tam vymeniť, takže navrhujem, že aby sme potom schválili na 10 000, myslím si, že finančná komisia s tým nebude. Daj to na tých 11, lebo tam bol 10. Tak dajme 11, keď nám zostane vrátiť, že sa peniaze vrátia rozpočtovým opatrením dolu, takže nie je ten problém, že vždy treba tam potom naozaj využiť aj silu teda tých dobrovoľníkov a zamestnancov obce, aby tam pri niektorých tých prácach pomohli, aby to bolo čo najlacnejšie. Takže to je k tomu a teda boli tam spomenané cesty na Bušovskej, cesta smerom na Jehovník, vybudovanie kamerového systému, takže to navrhujeme, aby sa to schválilo, tieto peniaze z rezervného fondu na kapitálové výdavky a aby sa tieto veci zrealizovali. Potom sme riešili použitie, alebo teda dotácie na voľnočasové aktivity pre deti a mládež, teda je to vec, s ktorou sme začali tak v Lani dosť aktívne a keď sme sedeli poslanci na tom neformálnom zasadnutí minulý mesiac 23. januára, tak sme si prechádzali spolu aj teda s členmi telovýchovnej jednoty, ktorí zastrešovali nielen futbalové krúžky, ale aj stolnotenisový a turistický krúžok, že či teda to má opodstatnenie, či ideme do toho, alebo neideme, či v podstate ako. Došli sme k tomu názoru, že áno, treba to podporiť, ohlasy sú teda naozaj výborné, deti majú záujem, deti aj mládež, vo všetkých krúžkoch akurát nám pribúda ešte jeden, teda ten čitateľský, alebo taký. Šikovné ruky, tvoríme z papiera, no. Tu v Hradnej, ktorý vedie teda, by viedla pani Kamasová, tak sme sa po tých všetkých rozhovoroch rozhodli, že navrhujeme, pretože pýtali sme sa na to, aké náklady na činnosť toho krúžku potrebujú tí jednotliví vedúci. V podstate asi podľa tých rozhovorov by stačila dotácia na jedno dieťa na rok na 40 €. Hej. Však aj v Lani to bolo tak riešené, že tie peniaze, ktoré zostali, tak potom sa použili, či už starosta mal tú možnosť, kompetenciu, čo ja viem, bolo Janská Matra, hej, malovanie na tvár, takže tam turné športový, že tieto veci boli financované z tejto kapitoly, z tohto strediska, takže tie peniaze sa nikde nestratia, jednoducho zostanú tu, použijú sa pre všetky deti, lebo nie všetky deti budú organizované v tých krúžkoch, takže sa použijú pre všetkých. S tým, že sme navrhli ponechať odmenu pre vedúcich krúžkov 5 € na hodinu a to sme boli členovia, alebo teda poslanci, niektorí aj na schôdzi TJ, kde sme počuli, že v podstate s tými žiakmi, s tými futbalistami
naozaj viac hodín odpracujú, alebo viac s nimi ešte chodia po iných tých turnajoch a tak ďalej a došli k takému stanovisku, že nemá to robiť, že tí chalani za tých 5 eur od toho odskakovali, tak našli pomedzi ďalších trénerov nejakého pána Capku, ktorý sem teda dochádza, neviem, či to je z Hliníka, či z Hlbokého, či z Hrabového, dochádza. Takže sme hovorili, aby sme teda boli korektní a voči všetkým rovnako, takže zostáva tých 5 eur na hodinu s tým, že títo stolnotenisoví, turistickí a tvorivé z papiera by mali stále tú možnosť si účtovať, alebo teda vykázať 10 hodín na mesiac. No a títo futbalisti by podľa toho, ako naozaj budú sa zúčastňovať tých rôznych turnajov a neviem akých, maximálne 30 hodín za mesiac. Keď odrobia 40, majú len 30 hodín, keď odrobia 20, teda si 25 hodín. Čiže asi takto všetko majú evidované, podložené. Takže to navrhujeme takto schváliť. No a ďalej sme sa ešte zaoberali aj takými vecami, ako keď na tom neformálnom stretnutí nám podstarosta dal k dispozícii tabuľka spotreby napríklad na verejné obstarávanie, porovnanie, keď sa vymenilo osvetlenie. Na verejnom osvetlení. Na verejnom osvetlenie, tie LED osvetlenie, tak aká úspora na to je, dal to tu za roky 22-23. Takže to porovnanie, no a takisto sme sa zaoberali aj tým v podstate, čo prišla tiež nejaká požiadavka, alebo teda nejaký dopyt, že ako to bolo so zateplením v škôlke a veci podobné, takže to sa vysvetlilo. Tam sme si ukázali aj nejaké tie fotografie, ako to bolo zateplené. Tak nič iné také z finančnej komisie. Ak by som ešte mohol doplniť vás, čo sa týka toho, tie voľnočasovej aktivity a zmenu toho pomeru. Minulý rok teda to bolo pre krúžky 60 eur, 40 eur, keď niekto šiel na nejakú umeleckú školu a tak ďalej. Tento rok vlastne sa to dalo 40-40, čiže sa to vyrovnalo s tým, že sme zvýšili na tých 30 hodín, na to z toho dôvodu, lebo na výbore mali požiadavku vlastne tréneri mládežníckych mužstiev z toho dôvodu, že keď majú viacero 2 dní do týždňa tréning plus majú zápas, čiže tých 10 hodín zďaleka im nestačilo a keby oči ostatní boli ukratení, keď si to zoberiem, porovnám voči mne, ja mám ping-pong raz do týždňa, si tú mzdu nenarokujem s Andrejom, ale máme to 4 hodiny do mesiaca, čiže pre nás akože to nie je také zaťaženie časové ako tých trénerov mládežníckych družstiev a treba povedať teda, že či Marek Durajka alebo aj ten nový tréner, pán Capko, sú školení, majú školenia. Ten pán Capko trénoval v Biči, trénuje jablonovských mužov. Je to proste odborník na to, čo robí, čo sa týka práce s deťmi a futbalu, takže som rád, že sme sa na tomto zhodli a že to ideme vlastne odsúhlasiť. Ja k tomu by som chcel len dodať. Bol som účastníkom turnaja v piatok, sobotu v Puchove, kde bolo, keď si zoberiete Brno, AS Trenčín, Akadémia Byča, Dubnica, Akadémia Jozefa Adamca, Záhorská Bystrica, to boli Bratislavčani. A keby ste videli, ako tí chlapci bojovali a neskončili poslední. A pritom to ste videli, že napríklad tá akadémia, to boli všetci takí starší, u nás aj takí menší, väčší, pozbieraní, ale odhodlane bojovali a také, videli ste prístup, že proste s tým žili a mali krásny zážitok a aj tí tréneri, že proste ich socializujú, že učia ich aj k tomu správaniu, aj všetkému, takže tam sú peniaze veľmi dobre investované. Niekedy, keď si niekto pozrie na turnaj, boli turnaj predmiery, tam dokonca nad Byčanmi vyhrali. Takže sú skvelí, bojujú, sú srdcom a takéto veci podporujeme. Vidíme s papierom, čo dokážu spraviť aj na tých výstavkách. Boli úžasné tie výstavy, aj ten poľovnícky. To, čo sa tí deti naučili a také, koľko razy aj mňa podcvičili, čo to je a také som nevedel. Tak
To by som chcel magistre Ďurajkovej poďakovať, ako to dopracovali a Jarovi, všetkých vám, že proste dopracovali sme to do takého stavu, že nám to funguje, tí deti sa stretávajú, majú záujem a má to zmysel. Tak s týmto makovým návrhom potom to schválime podľa toho. Čak, ideme ďalej. Ďakujem. Alebo ešte mať niečo? Nie. Dobre, ďakujem. Takže to máme mali správy. Bod číslo 6, tak ako nám pani Slamková, títo dve uznesenia, aby sme schválili, aby boli v zmysle toho, čo vlastne teraz ten... Takže uznesenie číslo 4, obecné zastupiteľstvo Suľové schváľujú obstaranie a spracovanie územnoplánnej dokumentácie UPN Suľov Hradná. Dáva hlasovať, kto je za. 6, zdržal sa, nikto, proti nebol nikto. Ďakujem. Ďalšie uznesenie 5/2024. Obecné zastupiteľstvo Suľové Hradná schváľuje, že proces obstarávania a schváľovania územno-plánovacej dokumentácie územného plánu obce Suľov Hradná potrvá najviac 3 roky od dňa uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie medzi Úradom územného plánovania a výstavby Slovenskej republiky s obcov Suľov Hradná. Dávam hlasovať, kto je za. 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Čo tu máme? Takže to máme bod číslo 6 za sebou. Bod číslo 7, použitie rezervného fondu. Takže zapojenie. Kamerový systém, základná škola. Bolo tam navrhnuté 2500 €. Marek tieto veci ponaceňovala aj robotu, všetko tak, aby aj škola bola pod kamerami, nakoľko chodia tam naše deti, je tam bezpečnosť, aby keď sa tam aj večer schádzajú a hlavne to ihrisko, aby bolo. To vlastne, ak ešte môžem doplniť, prerušiť, vlastne tam sme slúbili tie siete, povedali sme, že najprv kamerový systém, takže Marek to pripravil, odsúhlasíme teraz tie kamery a potom už sa kúpia siete a dúfam, že aj tie antény sa dorobia teda. Pred sieťami. Dobre, čiže dáme to na kapitálové výdavky, tých 2500 €. Áno, bolo v tom, čo sme hovorili, že... Vy ste to schválili aj... My sme návrhy schválili. Finančná návrh schváli, čiže dáme hlasovať, kto je za, tých 6, ďakujem, držal sa nikto, proti nebol nikto. Ďalšie použitie rezervného fondu na kapitálové výdavky, obecné zastupiteľstvo, použitie prostriedkov rezervného fondu na kapitálové výdavky, to je pravidlá územnej samosprávy, doplnenie niektorých zákonov vo výške 10 000 € na rekonštrukcie Bušovská, parcela 186/6. Vlastne to sme mali už minulé schválené, ale keďže sa nevyužili prostriedky, tak tie navýšili do rezervného fondu. Máme tam zmluvu a cesta Jedlovník, to sme takisto minulý rok schváľovali tam 2000 €, tak sme to dali dokopy, že ak by sme niekde ušetrili, druhé môžeme viac spraviť. Tam bolo navrhované 10 000. Súhlasíte? Má niekto iný návrh? Tak dávam hlasovať. Nie tam chýba ešte ten aj kamerový? Nie. Nie. Počítava pokutu na konci. No, takže tak ako som prečítal o tých 10 000 na tie cesty, dávam hlasovať, kto je za. Dobre. Proti nikto sa nezdržal. Ďalšie ešte, obecné zastupiteľstvo Suľovej Hradnej schváľuje použitie prostriedkov z rezervného fondu na kapitolové výdavky rozpočtových pravidel územnej samosprávy, doplnení niektorých zákonov o výške. Tam sa dohadovali 11 000. A to na projektovú dokumentáciu zateplenej telovýchovy. Takže tuto zvýšime tých 9, tam bude 11. A tuto bude 153. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Takže to máme použitie rezervného fondu. Ďalšie bolo schválenie dotácie právnickým osobám a fyzickým osobám poskytujúce voľnočasové aktivity pre deti a mládež. Tam, ako bol návrh, obecné zastupiteľstvo Suľovej Hradnej príspevok na voľnočasové aktivity pre deti a mládež vo veku 6 až 15 rokov vo výške 40 € na jedno dieťa na kalendárny rok. Dáva hlasovať.
Alebo má niekto iný návrh? Nie, tak dávam hlasovať. Kto je za? 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Dobre, takže to máme schválenie dotácie. Ďalšie sme mali, prerokovala finančná rozpočtové opatrenie. Tam boli také úpravy. Má niekto iný návrh? Dávam hlasovať. Kto je za schválenie rozpočtového opatrenia 1/2024? Dávam hlasovať. Kto je za? 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Uznesenie 11. Obecné zastupiteľstvo Súľovej Hrany berie na vedomie úpravu rozpočtu obce Súľová Hradná, rozpočtové opatrenie 8/2023. Príloha tohto uznesenia schváľuje plnenie rozpočtu Súľová Hradná k 31.12.2023. Vlastne tam ako koniec roka sme tam tým rozpočtom, ako sa poschváľovalo. Tak. Sme všetci dostali tie no, takže nikto nemá iný návrh, dávam hlasovať. Kto je za? 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Správu kontrolórky ste dostali všetci, takže správa kontrolórky... som ešte, jak môžem ja len jednu vetu, potom som tam poslala aj druhú správu. To je vlastne k tomu novému zákonu o obecnom zriadení, kde má povinnosť kontrolór skontrolovať predchádzajúci rok, či nedošlo k prevodom a teda zhodnotiť tie prevody, ktoré prevyšujú 20 000 eur. Ale my sme nemali žiadny prevod, ale musím vytvoriť správu o tom, že teda či tie prevody boli v súlade so zákonom, alebo neboli. Ale my sme nepredávali nič. To je tá druhá správa. Obidve sa berú na vedomie, čiže som hovorila, že jedno je Ačko a druhé je Bčko. A v tej prvej máte prieresty. Berie na vedomie. Berie sa na vedomie, áno, obidve tie správy. A jedna je A a jedna je B. No. Už sme nechceli vytvárať nové. Dávam na svoj dám, berie na vedomie 6, zdržal sa nikto, proti nikto. K tému sme mali odmena vedúci voľnočasových aktivít pre deti a mládež na rok 2024 vo výške 5 eur. Vlastne, ako navrhla finančná komisia, 5 eur na hodinu maximálny počet a maximálny počet krúžkov 30. Má iný návrh, nemá, dávam hlasovať, kto je za. 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Toto už dáme do rôzneho. Máme školské ihrisko vo vlastníctve obce, aby sme do správy previedli v základnej škole, tak aby sme tento prevod mohli uskutočniť po dohode s kontrolórkou, finančná komisia navrhla, že aby sa spravil odhad a toto, aby sa potom previedlo pod správu školy, tak ako je. Obce, nie? Nie. Obce. Zo školy, tam sme museli spraviť znalecký posol, to sme hovorili o tom. Tak. No ako, lebo aby to bolo na liste vlastne sa, aby sme to mali. Jedná sa vlastne o umelý trávnik, hej, Súľové na Čkovo. To nebolo zaradené do hodnoty majetku obce, takže my sme kedy si schválili ako uznesenie, že komisia v zložení kontrolórka, starosta, Ľubo a ja ohodnotíme túto teda nejakým kvalifikovaným odhadom, ale teda po konzultácii, ale ja tu mám aj s Ľubom, tento aj odmeral, hej, nejaké podklady k tomu máme, že asi ako by sme to ohodnotili, takže sme to mali aj na finančnej komisii, ale potom po konzultácii s pani sa volá. Nie, ale s tou kontrolkou, čo chodí. Ja aj auditorkou. Nie, auditorka, ale... No, nemáte záverečnú kontrolu. Áno, s pani Sediakovou, tak tá hovorí, že v podstate, aby sme išli naozaj cez znalecký posudok, že je to také najčistejšie. Áno, nemôže to nikto vytknúť. Nemôže to nikto vytknúť, napadnúť, takže tým pádom znalecký posudok sa vypracovať a bude to zaradené. A zaradené, no. Nebude to ako opomenutý majetok, ale na základe toho toto bude. Tak dávam hlasovať, kto je za vypracovanie znaleckého posudku umelého ihriska v Súľovej Hradnej. 6.
Ďakujem. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Správa kontrolnej činnosti. Netreba tam vyčleniť nejaké tie financie? Tam je 200 eur, to môžeme, ale rozpočtovým opatrením dáme. Dobre. To nebudeme. Máme v rôznom. Teraz je do konca mesiaca možnosť, to je 6/2016, VZN-ko Žilinského samosprávneho kraja, ako sme sa bavili, 2 roky späť sme mali spracovanú žiadosť na podanie tohto. Hraňanská zbrojnica, že my aj uvažovali, že tam zapojíme svoje prostriedky. Teraz sa do konca februára podávajú žiadosti, takže oprášime túto žiadosť a predložíme ju na Vúcku. Možno upravíme nejaký rozpočet, niektoré veci zdražili alebo také. Ja si myslím, že súhlasíte s tým, aby sme to podali tam. Dobre, takže to podáme. Ďalšie som... Niekde tam treba uznesenie k tomu? Počkáme na Katarínu. No, tam sa to dalo do uznesenia. Však to dáme, to bude uznesenie 15. A schválime aj spolufinancovanie, ak tam bude nutné. Potom, to som už hovoril o tom zbernom dvore, to vypracujeme všetko, toto doložíme. A toto som mal, a však to, no už ide. Dopisy, uznesenie číslo 15, zapojenie sa do VZN 4/, do výzvy Žilinského samosprávneho kraja podľa VZN 4/2016. To tam dopíšeme presne. S projektom starej hasičskej zbrojnice. Aj spolufinancovanie. To potom na finančnej, ako nám to vyjde, neviem, či tam bude 10 alebo 20% spolufinancovania. No. Dobre, tak dávam hlasovať, kto je za zapojenie sa. Dobre, ďakujem, 6. Držal sa nikto, proti nebol nikto. Otváram diskusiu. Ja by som poslal teraz tie uznesenia z predchádzajúcich, keď sa dotýkalo toho územného plánu, tak tam je to uznesenie 91 z 2019. To je o tom, že obecné zastupiteľstvo schváľuje vypracovať tie dodatky a neviem čo k územnému plánu. To by sa malo zrušiť celé, lebo tým pádom nie je aktuálne, lebo my ideme do nového územného plánu. Môžeme ho zrušiť. To by sa malo asi zrušiť. Dobre, tak dávam uznesenie číslo 16, ruší uznesenie 91/2019. Áno. Lebo tam bolo, že obecné zastupiteľstvo schváľuje doplnky a územného plánu. Zmeny územného plánu a potom zahájenie prípravných prác na zmene a doplnku územného plánu, to tam bolo, a náklady spojené s obstaraním zmeny a doplnku územného plánu. Preto vlastne my sme to týmto všetko nahradili, lebo menil sa aj zákon a už to vyžadujú 2 uznesenia teraz. Lebo nerobíme zmeny ani doplnky. Ale územný plán. No. Zapísané. Ďalší do diskusie. Ja mám otázky 3. Prvá náručba, či si koľko dalo za tú izoláciu, za tú teplnú izoláciu strechy? 9 000? 4800, ale celkovo 11 000, samozrejme práce, všetko. Vieš aj tú strechu. Teraz práve na tým rozmýšľam, že mi to príde jak strašne moc, nie? 4 kg. Však vymenujte, máš to rozpísané, nie? Áno, je to rozpísané, jasne. Prečítaj, aby to bolo jasné, ja som to chcel tiež navrhnúť. navrhnúť. Napríklad, že materiál dozor, iba, že cca
4800 je návrh proste na to zateplenie, to je aj práca, aj materiál. Ja si mohol počať, keď si vezmeš vatu, tak vatu tam kúpiš za 1200 eur a položíš si ju sám. To je neporovnateľné. Dobre, ale... Ale nekúpiš 20, nekúpiš za to, pozeral som to, určite za... 20 je 6,50 za metr štvorcový. Určite je to viac. Teraz to pozeral? Tak sorry, potom som povedal. Preto sa to zapávam, pretože keď som to prerábal, tak vata by mali šla 25 050 eur. Počítal si 160 metrov. Práve, 160 metrov, to mám 1050 eur za materiál a položím si sám. No vieš, a čo? Keď to položíme na tú strechu, proste toho všetkého, vieš, aj tých... A nebudem, akože ten rozdiel tam nie je taký, aby som za to dával 3000 eur, za teplnú izoláciu vaty alebo peniaze. Proste ten súčiniteľ je furt 0,037 a on nepustí. Ten prechodu tepla. Hej, máš ešte dovoz navyše jednoznačne, si predstav, koľko je to balíkov. Ja to vravím, že... Ale to je materiál, si zober, že niekto to tam musí položiť, hej? Jasne, ja vravím, že keby futbalisti sa zoberú, je dosť, a povedia, že je naša budova, ako hasiči zarobia. Tak to už ideme len strechu robiť a latovanie, vieš? No, akože ja viem, že sa to ľahko hovorí, ale... Ja to vravím, že... Jasne, určite, my sme to dali... Tam je projektová dokumentácia. Ja sa len na to pýtam, že koľko to bolo. Ako je to na zváženie určite, ale... Marek, toto si sa ešte stavebná komisia k tému a prejednáme to. Ono nemusí sa to vyčerpať. Ty ešte nemáš tú cenovú... Je, že to není, že je to súťaž, že toto už je cena fixná. My keď ju nevyčerpeme, tak nám ide spätne. Však práve to chceme. Však to už chceme, ale aby sme začali vlastne robiť. Dobre, však to môžeme potom k tomu sadnúť. Preto vrajím. Ty si to posielal láty, hej, nejaké... Áno, to je ten bol rozpočet. Ešte tam treba k tomu pripočítať na tú fotovoltiku. To sme rátali, to už aj s tým so všetkým, aj plech, aj latovanie, aj izolácia, aj folia. To potom budeme vlastne robiť, k projektu bude rozpočet, hej? Čiže... Nie len tie strany tvoje, ale ešte na to spotrenie. Aha, jasné. Marek, preto chcem, aby ste všetci sadli si k tomu a povedať, toto bude lepšie, toto. Vieš, nebo na čo? My zateplíme, spravíme krov a potom povieme, ale hento sme zabudli a musíme niečo iné robiť. Vieš? Hej, ale teraz vlastne toto musíte v súčinnosti robiť. Na projekt máme, čiže robiť môžeme, aj statikovať tieto veci. A keď budeme vedieť realizovať, tak toto ideme robiť, budeme mať rozpočet, tam budeme musieť asi zahrnúť to, čo ty hovoríš, hej, aj tú konštrukciu tvoju, tak tým pádom... No ja ešte teraz idem urobiť vec, že ty si im posielal nejaké profil, niečo, ty znikové. Teraz najvýdalacnejšie je zobrať proste 30x30 alebo 40x40, je konečne najlacnejšie, napríklad tak, že ako si to zmontuješ sám, taký trvalnejšie si zmontuješ. Jasné. Socialvikuješ si ho sám, môže ťa ísť polovičnú cenu. Akože ty keď to opečiatkuješ, tak to môže byť aj tak. No tam ide o to, že na ten konečný profil, čo sa uchytáva už pánov, tak tam ide taká, to je proste taká vodiaca lišta, kde sa nasúvajú tie uchyty, hej, čiže to musí byť ako keby od výrobcu pánov, čiže na tú tvoju konštrukciu môžeme to tak vymyslieť, však to už riešime potom, že by sme vlastne iba tie pásy hliníkové upevnili a v podstate fotovoltaika by boli iba panely a akože tie vodiace lišty. Tým pádom by sa, nie že ušetrilo, ale zjednodušilo by sa to tým, že ty by si urobil celú tú konštrukciu, aby to bolo tak, ako to má byť. A druhá otázka je, ako odkýchol sme na tom ďalej, či sa to nejak zastavilo, alebo sa to vyrieši? Nezastavilo, len v podstate akože... Ale či je nejaký plán napríklad, že 0424, kde sa niečo robiť, alebo tak, či ak máš informácie? Také sú posledné informácie, akože priznám sa, nepreveroval som opätovne, ale... Maily som to mal, tuším, 3. alebo 4. mesiac, akože... Tak ako príslišne, že či to teda ide, viem, že teraz sa to robiť nedá,
Preto chceme to aj pripraviť, aby sa tí stĺpy tam už... To sa videl, že nikdy sa vlastne pripravujú, že to tam pokračuje. A posledná tá cesta ešte vlastne, ak sa zaasfaltová riešila na jeseň, že či to sa zastavilo... Nie, všetko ide aj most. To je to isté v podstate, že oni vlastne, keď som tam bola s tou pani Lipajovou, ona to má na starosti na ľudské, tak... Investičné. Tak akože presunulo sa to na... Čiže stále je to v pláne robiť, akurát rozpočka sa na jar a ideme na... Hej, no a teraz vidíš, že nikde neasfaltujú a také, že to počasie... Každý druhý deň zbytový, no. Tento človek teda nechápe, že to je cesty z tých jam. To je zatres. Každý druhý deň. Ja na budúci týždeň chcem poslať tých našich pracovníkov znova na ten asfalt, čo dávame. Keď si zeberiete, nemusíte vyriezať do toho, len to capnete do toho a pekne, keď sa zajazdí, tak ten asfalt drží. To, čo všetko sa podávalo aj minulý, aj predtým rok, tak všetko drží v tých jamách všade. A už sa viac nerozbijajú, lebo keď je takáto malá jamka, aj malo tam minieš, ale keď už je veľká jama, tak potom tam minieš moc. A ten most pri Kataríne kedy? No však to bolo to. To obstarávajú, tak hovorím, že cesta aj ten most idú. Ten je schválený. To budú súbežne? Nie, to je nezávislé. Nie, to sú nezávislé firmy. Toto bude robiť Eurovia a hento neviem, či už je dokončené obstarávanie toho. To sa má zaširovať ten most, hej, aj celý most je nejako... No tak čo už. Nie, je tam projektová dokumentácia, len trošku ich zadrhlo obchádzka. Takže tam nejakú to doriešovali tí projektanti, ale ináč ten už je schválený, tak ten pôjde. To je všetko, no. Dobre, ďakujem. Ja som chcel len keď idem k sestre, keď to je, ja to volám slepá ulica. Či tam není možné namontovať, čo sa bavili s týmto... Jednoducho nejakú lampu. Tam je stĺp distribučného vedenia, to by sa to dalo. Inak Marošov, tam má tiež bráne, do chalu. Inak hovorí, ako by ste to sa pozreli. Jednoducho sa zetme, či je ražno, či je typy, že na sa jednoducho, ak nemáš baterku, tak si čup. A tam stačí tak ozaj nejakú, už nemusí byť silná, tak ako napríklad na týchto hlavných cestách, ale stačí tým, že máš cestu jemne osvietenú. Akože tam je výhoda to, že tam nie je nejaká veľká investícia, nemusíme tam stavať stĺp. Stĺp je tam, elektrika, že to tam je, tam stačí na nejakú... A je to stĺp, nie je to prípojkový, ale distribučný, to som pozeral. Však ja vám to sú také tie nabíjateľné drahé, či? Ale zase to... A neublíži to ničemu. Ja si myslím, že to neublíži ani... Však Pradeniak nemá nejakú vyradenie. Pradeniak, sa prekocel. Áno? Môžem tam nejakú baterku. Budeme to riešiť. Pradeniak povedal, že do mesiaca už budeme mať skáru, tak budeme takéto veci riešiť. To je také jednoduché, že človek tam ide, vlastne od cestu už nevidíš 5 metry a vlastne už si v slepej ulici. A ideš koľko hore. Len vieš, Marian, keď niečemu príde, to je moje všetko. Tu mi ani nevstupce. Ale keď treba, to mi tu posiece, lebo však čo som není občan. Takže tak správajme sa ve všetkých vecach rovnako. A tu si svieti na dvore, tu si svieti... to už ma nezaujíma. Ale veď my súkromné pozemky neosvecujeme. Nám to komu si do dvora nesvietilo. A to nemá kému Maroš, že to práve ja som s Marošom, ale tým, že to sme nechal... Dobre, budeme to riešiť, ale... Marian, vysvetľujem, že... Ja to rozumiem, že súkromné a súkromné. Tak. Dobre. Ale je to tež ulica, ktorá platia dane, platia všetko. Berem. Ďalší do diskusie. Nikto? Má niekto ešte? Nemá. Chcel spýtať prejmek tých 4000. Čo? To na Tenizi, to sme odsúhlasili? Áno, však to je ten opatrení. Dobre. Ešte sa chcem spýtať, my si hovorili, teda keď sa robila škôlka na teplenie, že tam sa pripravuje na tie kamery. Je to tam pripravené? Je? Tam je pripravené. No a tam už nedáme? Najprv Hety spraví a uvidíme. Do budúcna, ja si myslím, že to tam nie je taká otázka dňa, že to tam treba riešiť. Ja nehovorím, že to netreba, ale to sme hovorili, vieš, že aby to svietilo aj na tie odpady. Kontajnery. Či to tam zachytí, to treba asi znať. A tam sme sa bavili, že by sme to potom riešili, keď bude optika. Spravíme najprv ihrisko, Marek už si pripravuje veci. Spravíme ihrisko, až môžeme siete dať tam tie mantinely, až to vyteče nerozbijú. A
A ďalšie, není problém na budúce povedať, keď sme spokojní, tak spravíme to, ale dobrý nápad, treba o tom komunikovať. Ale ešte, my sme sa bavili vtedy, kvôli tomu sme to neriešili, lebo tá optika, keď sa vybuduje, oni nám budú vedieť vyzdieľať tie pripojené miesta do tej ich siete jestvujúcej a môžeme to pustiť už cez tú optiku, tie kamery a uvidíme, však tu už potom Marek si mi odkomunikuje, aké sú podmienky, čo bude lepšie. Dobre. Ešte sa spýtam, tie kontajnery dolu, teda čo sa dali, odkiaľ sa tam dali? Jaké? Na to stojisko do toho čierneho potoka. To nám dovede Miloš. Tak stiahneme niektoré tie čierne. Alebo môžeme. Netreba tých čiernych. Stiahnime No, môžeme, veď máme ešte za úradom 2. Ale zbytočne, lebo fakt tí ľudia tam sa ručia. Potom to všetci tam hádzajú. Ale jedného sa obávam, aby nám to nezačali hádzať. Dá sa triediť, vieš, lebo nie tak som šľaknú, že pozri sa do tých. Tak a má vedľa seba od cintera tam jeden dám. Pri cinteri tam je zbytočný ten kontajner. Takisto kúpka tam je pri tebe je na komunálni? Dobre, to doriešime. Ale zbytočne sú, lebo tí ľudia sa neučia, oni tam priestojú všetko. No. Dobre, ešte niekto? Dávam do za ukončenie diskusie. Dobre, ukončíme diskusiu. Prijatie uznesení. Uznesenie, určenie zapisovateľa, to bolo 1.24, 2.24 bolo Povedz, koľko je a chceme ich uschváľovať. Ja ešte tak 16 uznesení v tomto dni. 1 až 16, 2024. Dobre, ďakujem, kto je za prijatie uznesení. Dobre, ďakujem.